Idem vyskúšať jogu za 1 euro, ktorá sa koná pravidelne v Bratislave. Koncept priniesol mladý Slovák až z Indie, tak sa poďte so mnou pozrieť, ako to na takej joge vyzerá. Yoga je vlastne niečo úplne iné, ako že si ľudia nejak sa tým predstavujú. Není to len o tých nejakých fyzických pozách, ale doslova ten preklad znamená vlastne spojenie. Rozdiel medzi nami a nejakými inými štúdiami je to, že inde nevnímam úplne takú komunitu, ako vnímam tu, že sa veľmi často stretávame aj mimo toho, že tu cvičíme.